deti. Dúfam, že to nebude ešte horšie. Aspoň, že ten Havaj. A nie Aliaška, kde zima a eskimáci. Hehehe. A deti, neviete, kde sú tí dvaja? Ktorí dvaja? Jaj, tí, čo nastúpili ako poslední, tí dvaja tučniaci. Áno, neviete, kde sú? Nie. Juhu, to je super more. Superové úplne. Také more nikto nevidel, teda videl, ale nikto nezažil. Presne tak. Už myslím, že viem, kde sú. Kde? No, keď sú tučniaci, mohli by mať hradi vodu. A ja už viem, kde sú. Tučniaci, už poďte von z tej vody. Dobre. Vidíte tamto lietadlo? Áno. Rýchlo, zapalme oheň. Dobre, dúfam, že nás uvidí. A teraz sa sfúknime, aby dým išiel. Dobre. A musia mať pomoc. Potrebujete pomoc? Áno, tak nastúpte. Dobre. Skapal na motor. Rýchlo, idem preč. Prečo som vám spomenula tú Aliašku? Vyskytli sme sa v Aliaške. A pomoc nikde. Jedine, ak by sme išli na ten úplne hore kopec a urobili sme si tam oheň. Ale kto pôjde na horný kopec? Deti, poďme. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Tmúk! Nezabudnite like.